Ahojte! Chcela by som vás srdečne pozvať na jednu udalosť, ktorá sa udeje offline a je ňou liečenie ženskej rodovej línie. Liečenie prebehne formou theta healingu, kombinácii so svetelným jazykom a takisto inými formami, ktoré sa vypýtajú, možno kvantovanie. Prečo offline? Pretože na teraz si užívam komfortnú zónu, ktorá mi takto pri rozhovore na video nedopriava spojiť sa naplno so svojím stredom. Takže aby tam boli naozaj tie informácie čisté, dovoľujem si ju teda spraviť nie naživo. Udeje sa to 12.12. v portálový deň 20.00. A bude to v trvaní zhruba hodinku, naposledy to bolo skoro 2, pretože tie veci išli a jednoducho do toho nevstupujem, nechávam to intuitívne prúdiť, tak ako sa to vypýta. Naposledy sme mali témičku napojenie sa na dary duše. Ak máte záujem, vlastne taký záznam z toho je v mojej skupinke Srdce na dlani s hlavou v oblakoch, aby ste videli vlastne, ako prebiehalo tamto liečenie, čo sa tam všetko ukázalo a vo veľmi podobnom duchu sa bude niesť aj toto. Ja sa na ňo veľmi teším, pretože táto téma je pre mňa mimoriadne aktuálna a v prvom rade reprezentuje náš vzťah s mamou a náš vzťah k sebe, ak sme žena, k tej žene v nás. Takže to je veľmi dôležité. No a ešte k takým všeobecným informáciám určite, že cena za toto liečenie je dobrovoľná, avšak minimálne 11 eur. Takže ak máte záujem, napíšte mi prosím do správičky alebo komentár k tomuto videu a ja sa vám ozvem. To ten môj sprievodca krásny nás bude takisto podporovať. No a k takej predpríprave, ktorá už prebehla a udiala sa 1. decembra, tak sa otvoril portálik práve k tomuto krásnemu zámeru a k tomuto liečeniu ženskej rodovej línie. Prečo portál? Čo to znamená portál? Portál je jasnejšie ukotvenie zámeru a sústredenie sa presne na túto tému a ten kolektív, ktorý sa tam bude nachádzať v čistom zdrojovom svetle, že nám do toho nebudú vstupovať iné energie, iní ľudia, iné situácie. Jednoducho budeme sa sústrediť tu a teraz na túto tému. Pretože tém môžeme mať v živote naozaj množstvo. A oni spolu docela súvisia. Avšak, aby naozaj sme mohli čo najviac načrieť práve do tejto, v tomto období, v tomto čase, v tomto priestore, tak sa tento portálik vypýtal von práve takouto formou a intuitívne. A tiež mi ešte popri vzniku tohto portálu prišla meditácia, ktorú som si nebola istá, či zazdieľať verejne, alebo či mala prejsť iba mnou. Ale vlastne po podelení sa s niektorými z vás som dostala spätnú väzbu, že určite treba s ňou von. Takže takisto vám, ktorí sa túžite zapojiť, pretože liečenie vzťahu s matkou nemusí byť principiálne len pre ženy. Takže mám pre vás tiež meditáciu vlastne, ktorá nás spája s našou prvou čakrou, najmä s našim srdiečkom a je minimálne pre mňa veľmi zaujímavá. Púšťam si ju každý večer a uvoľňuje toho hodne moc. Takže tu vám posielam v momente, ako sa zahlásite, že máte záujem o toto offline liečenie ženskej rodovej línie. Je v trvaní 10 minút, takže je veľmi priateľná, dá sa pomerne ľahko absolvovať aj pravidelne. No a tento portálik vlastne som dala taký zámer, alebo teda mi to tak nejako išlo k sebe, že bude otvorený do 24.12. Je to pre mňa také symbolické, pretože keď začneme 12.12., neviem, či vám niečo hovorí, v predvečer Lucie, chodia tzv. Lucie po domoch, my sme ako deti chodievali v bielých plachtách poobliekané.
No a chodili sme vymetať domy od proste chorôb, od zlých duchov a od kadečoho. A väčšina ľudí sa na nás tešila a niektorí nás nechceli do domu pustiť. Každopádne sa mi odvtedy veľmi, veľmi, veľmi zarila do pamäte veta: od Lucie do Vianoc každá noc má svoju moc. A preto som vlastne nejakým takým spôsobom chcela, aby od toho liečenia do Vianoc bolo naozaj to obdobie, ktoré je podporené vecami medzi nebom a zemou. No a vlastne ono sa mi to teda takto ešte predĺžilo tým, že ten portálik sa otvoril už 1.12. Takže kto cíti, že ho to volá, neváhajte sa mi ozvať, kľudne sa dopýtajte, myslím, že informácií som podala viac ako dosť, ako to u mňa býva zvykom proste povedať úplne všetko. Informovanosť je dôležitá, pretože v opačnom prípade mám všetko iba vo svojej hlave a vraj sa to potom nemajú ľudia ako dozvedieť. Takže teším sa veľmi na vás, majte krásne dni.